počas Melen behali, bohužiaľ tá Olomouc je na balóne vysoko. Momentálne kvalitnejšia než my. Ale my sme išli do zápasu s cieľom vyhrať a za cenu, že to nebude pozerateľný futbal. No, to sa nám podarilo a momentálne sme v takej fázi, že potrebujeme body a neoslniť krásu. To sa nestáva často. Chlapec, neviem, či má 17 alebo 18 rokov, rozhodne nám zápas, de facto pre nás určite dôležitý. Tak musí na to nadviazať, teraz nás zase čakajú ťažké zápasy. Máme týždeň pauzy, musíme dobre zapracovať, zatrénovať a pokračovať na stávanom trende. Nebolo de facto ani vyberať čo, keď si pozrieme na súpisko, veľa chlapcov ešte nemalo ani. Vrátili sa, buď sa doliečovali nejaké bolačky, takže oni sa pripravovali poctivo. De facto hrali ešte v pohár v Boleslavi, výborný výkon si myslím. Obidvaja, Cedidla, Buchta a Kolář, takže v tomto nebol problém a myslím si, že dneska potvrdili zase stúpajúcu tendenciu. Tak prvý počas to bol strašne náročný pre neho. Junis je strašne silný na lopte, hodne loptom sklepával a myslím si, že sa popasoval aj po taktickej stránke, že nerobil zbrklé veci, nevymýšľal nič naviac a naopak nám rozhodol zápas. Či bolo iné ťažko povedať, ale samozrejme, že to naštrbí psychiku aj celé kabiny, keď každý zápas je iná zostava. Ale myslím si, že sme natoľko veľkí profesionáli, že každý sa vie s tým popasovať. A natoľko všetci sú tak veľkí profíci, že nemajú s tým problém. A dneska samozrejme prvý počas to bolo trápenie. Olomouc určite lepšia. Ale hovorím, účel svetí prostriedky a my sme dneska išli do zápasu jedine vyhrať. Myslím si, že chlapci to tak hodnotili, že to bol rovnaký zápas, jak s Plzňou. Behanie bez lopty. No a druhý počas sa nám podarilo trošku sa dostať do zápasu. No, pomohli sme si štandardkou, to je vždycky plus do ďalších zápasov. Takže z tohto pohľadu plus. Tak to myslím, že správa center a bolo to tečované teraz neviem, našim obrancom, či Cedidla, alebo teraz neviem. Takže to bolo vlastne tak. Bolo tam aj s príspevným šťastia. No a myslím, že tie kroky sme už robili aj predtým zápasy od Příbrami. De facto aj s Boleslavou sme hrali dobre, neboli sme odmenení. A má to vstúpať tú tendenciu, ale teraz to furt potvrdzovať a potvrdzovať ďalej. Hráči sa nám vrátia. A stále pracovať tvrdšie a tvrdšie. A myslím si, že pôjdeme hore.